Viacerí nevedeli svoje auto ani naštartovať. Nakoniec sa ukázalo, že kúsok, na ktorý by bol krátky aj James Bond, má na svedomí mladá žena, aj keď o tom ani netušila. Chvíľu to vyzeralo tak, že v uliciach Banskej Bystrice pôsobia nadpozemské sily. Desiatky vodičov sa nevedeli dostať do svojich aut. Ovládanie diaľkové je vypnuté, alarm je vypnutý, aj imobilizer je vypnutý. Otváram auto. Otváram, nič. Niektorým sa nedarilo ani naštartovať, bezradne postávali na parkovisku a nevedeli sa dostať do práce. Ja si myslím teraz, že to niekto má nejakú rušičku alebo niečo ruší. Medzi ľuďmi sa objavili informácie o tom, že v tom majú prsty zlodíji. Týmto spôsobom by autá mohli ľahko vykradnúť. Za podivuhodnú označili situáciu aj mestskí policajti, ktorí v 3 uliciach museli nezamknuté autá strážiť. Sme posilnili v tejto časti mesta hliadky mestskej polície. Na ulici sa objavili pracovníci telekomunikačného úradu so špeciálnym meracím zariadením a snažili sa odhaliť zdroj rušenia. Za záhadou je toto červené auto a pokazený alarm v ňom. Hoci to znie neuveriteľne, je to skutočne tak. V momente, ako na ňom mladá vodička odišla, začali všetky diaľkové ovládače fungovať a autá štartovať. No pravda, že ide. Aj mne, ja som už naštartoval. Pokazený alarm v červenom aute totiž vydával núdzový signál, ktorý rušil všetko v okolí. Kdyby som si nebol myslel, že alarm namontovaný profesionálnou firmou, že môže spraviť takýto problém. V tejto situácii môže dojsť, ak je vo vozidle starší typ alarmu, ktorý vysiela na tej istej frekvencii ako diaľkové ovládače, ktoré majú vlastne o mnoho nižší výkon. Na pokyn pracovníkov telekomunikačného úradu museli alarm odmontovať a auto odviesť do servisu. Pre televíziu Katarína Kováčiková.